Čižnár navrhol rozpustiť Kotlebovú ľudovú stranu. Je to už druhý generálny prokurátor, ktorý tak robí. Pred ním rušil Kotlebovú pospolitosť Dobroslav Trnka. Extrémisti však už vraj majú pripravenú v zálohe novú stranu. Politici hovoria, že to Čižnár mal urobiť, aj že to urobiť nemal. Čo z toho môže vzniknúť? Ako sa má štát brániť proti extrémistom? Je rušenie ich strán tou správnou cestou? Čo vôbec k zrušeniu strany treba? Vláda medzi tým hľadá šéfa Úradu pre verejné obstarávanie. Sudcovia si zvolili svojich nových 9 zástupcov do súdnej rady. Zdá sa, že tu zvíťazili staré štruktúry. Ako teda ozdraviť justíciu a čo na voľby hovorí ministerka? A kedy predstaví očakávanú exekučnú amnestiu? O tom všetkom sa pobavíme s podpredsedničkou vlády, ministerkou spravodlivosti, aj podpredsedničkou Mostahit Luciou Žitňanskou. Pani ministerka, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Poďme najprv k LSNS. Vaše stanovisko ku kroku generálnej prokuratúry, ktoré tvrdí, že ľudová strana Mariana Kotlebu porušuje ústavu a má fašistické tendencie. Súhlasíte s takýmto výkladom a postupom navrhnúť najvyššiemu súdu stranu rozpustiť? Tak ja si v prvom rade myslím, že pokiaľ platí nejaká právna úprava, platí zákon a generálny prokurátor niečo zistí, a vieme, že mal zhruba 170 podnetov na túto tému, tak potom veľký priestor ani prokuratúra nemá a konať musí. A ja si myslím, že tak je to správne, pretože kroky prokuratúry by nemali viesť politické úvahy, ale to, čo zistila v konkrétnom prešetrovaní. Uh-huh. Vy na vašom ministerstve chystáte špeciálny odbor znalcov, ktorí sa budú venovať tejto problematike, budú skúmať rôzne extrémistické, možno aj fašistické pozadia, skrátka takéto veci. Aj preto sa chcem opýtať, myslíte si, no, inak položím otázku. Ak jednu stranu Kotlebovú už zrušil najvyšší súd na žiadosť vterejšieho generálneho prokurátora Trnku, teraz tak bude robiť, uvidíme za akým výsledkom na žiadosť Čižnára. A Čižnár ešte pred rokom, ja nechcem rovno povedať, že spochybňoval to podanie, ale hovoril o tom tak, že no veď už raz to urobili a sú tu znova. Myslíte si, že má skutočne nejaké nepriestrelné dôkazy a argumenty na to, aby najvyšší súd takto rozhodol? V prvom rade myslím si, že musíme mať tú principiálnu dôveru v inštitúcie aj v generálnu prokuratúru. A keď by generálna prokuratúra nebola presvedčená o tom, že má to za argumento, tak som presvedčená o tom, že žiadne podanie dávať áno, nebude, ale teda v konečnom dôsledku rozhodne súd. No, ale vy ste dobre položili tú otázku, pretože to smeruje k jadru problému, pretože v tej otázke sa skrýva aj to, nie len právom extrémizmus, fašizmus alebo Kotlebovcov, samozrejme, alebo podporu pre Kotlebovcov v tejto krajine nezmarginalizuje. To je úplne zrejme, ale som presvedčená o tom, že štát má nejaké povinnosti. A keď jednoducho platí nejaký právny rámec, či už trestný zákon alebo zákon o politických stranách, tak sa má dodržiavať. Ale samozrejme, že ďalšia rovina je rovina politická a veľká výzva poraziť Kotlebu v ďalších vúdzkarských voľbách. Ale samozrejme aj celá spoločnosť sa musí dištancovať od týchto fašizoidných názorov a postojov a jedine, keď všetky tieto zložky budú ako keby nie v súčinnosti, ale budú paralelne vedľa seba pôsobiť a tá spoločnosť sa vysporiada s tým témou ako takou a dokáže ako keby otlačiť to, že na jednej strane môžeme byť možno aj nespokojní, môžeme si predstavovať vývoj v krajine inak, ale to nás neospravedlňuje ešte zjednodušene povedané spáliť sviečky na Tisov hrob. No, vrátim sa k tomu, ale to, čo hovoríte, narážate aj na niektoré vyjadrenia opozičných politikov, napríklad Igor Matovič hovorí, že vládna moc takýmto niečím extrémizmus nezastaví. Hovorí, že vládna moc extrémizmus zastaví, keď vládnúci papaláši prestanú kradnúť. Richard Sulík, jeho opozičný kolega z SAS, zase hovorí, že budú sa títo ľudia pred svojimi voličmi vydávať za martýrom, čo im môžu pridať ďalšie hlasy. Priznám sa, že to sú vyjadrenia, ktoré nechápem, pretože myslím si, že všetci
v rámci demokratického spektra, to je jedno, či koalícia alebo opozícia, by sme si mali podľa mojej mienky uvedomiť, kde sú hranice. A tie hranice sú tam, kde existuje politická sila na Slovensku, ktorá chce zvrátiť demokratický vývoj na Slovensku a ide cieľene po demokratických princípoch, na ktorých stojí táto krajina. Dajte 2-3 príklady krajina. Podľa vás, ktoré sú to. Ale také všetci sa zhodneme na tom, že tie predstavy sú fašistické a keď všetci vieme, že liberálna demokracia stojí jednoducho na rešpekte k základným právam každého jedného jednotlivca. Okej, tomuto ja rozumiem, pani ministerka, rozumiem, prepáčte, že vám do toho skáčem, aj tomu, tom, že pán... Som hranicu treba strážiť. No, a ja tomuto rozumiem. Rozumiem aj tomu, že vy nie ste tu za generálnu prokuratúru, že to musia byť oni, kto musia argumentovať a poriadne argumentovať pred sudcami, aby teda bol výsledok taký, aký chcú, keďže už raz to napadli. Ale predsa len ako aj právničky, aj ministerky spravodlivosti, aj političky sa vás pýtam, kde sú pre vás tie momenty konkrétne, že toto je fašistická a extremistická strana? Tam, kde narážame na hranice toho, čo hovorí jednoducho naša ústava. Naša ústava hovorí, že ľudia sú slobodní a rovní v dôstojnosti no, a právach. To hovoria aj oni. Tak, nie, to nehovoria. Videli sme, alebo môžeme, mohli sme si prečítať, či už na Facebooku aj inak, vyjadrenia, ktoré jednoznačne smerovali voči niektorým ľuďom z hľadiska etnickej príslušnosti, ďalej. Popieranie holokaustu, symbolika, používanie symboliky, ktorá je typická pre ultrapravicové alebo fašizoidné strany. Uh-huh. A ja myslím si, že tu jednoducho je tá hranica, kde všetci by sme mali pochopiť, že nadbiehanie týmto smerom nikomu body neprinesie, pretože v konečnom dôsledku nikto nedokáže byť presvedčivejší v tejto retorike ako samotná Kotlebová strana. Absolútne jasná odpoveď, presne na to som sa pýtal. Posledná otázka k tej téme. Teraz sa začalo hovoriť o tom, že a to práve súvisí s tým, že teda jednu stranu im štát, alebo teda súd rozpustí, kúpia si novú, tam to boli tuším nejakí priatelia vina, alebo čo, premenujú si ju a už medzi tým médiá píšu, že už majú v zálohe zaregistrovanú ďalšiu stranu, keby takéto niečo asi prejdú tam. A teraz sa objavili teda diskusie o tom, že viem, že predseda SNS hovorí dlhodobejšie, že by chcel novelizovať zákon o politických stranách, teraz sa hovorí, že v rámci toho by sa mohlo nejakým spôsobom do toho zaviesť aj zákaz činnosti pre konkrétne osoby, tak ako to majú niektoré iné krajiny, únie, kde by teda, povedzme, v tomto prípade líder tej strany už nikdy nemohol vlastne verejne, alebo teda na nejaký časový úsek 10-15 rokov verejne vystupovať, pôsobiť, či už v štruktúrach, alebo nejakých fórach politických strán. Áno, v súvislosti s možno novelizáciou zákona o politických stranách, aj toto je predmetom diskusie, nemá to zatiaľ žiadne konkrétne kontúry. Uh-huh. Ale teda pripúšťate takúto úpravu? Není to agenda ministerca spravodlivosti. Ja v zásade si viem predstaviť nejakú formu takejto právnej úpravy. Má to samozrejme svoje hranice. Tie hranice sú dané našim ústavným poriadkom. Ale v tej súvislosti samozrejme musím povedať, že zase nemôžeme hľadať skratku. To znamená, tak jak som povedala predtým, ochrana demokracie môže byť aj vecou práva a je aj vecou práva. Čakať, ale nie len vecou práva, pretože musí to byť aj dištanc politikov a dištanc spoločnosti od akýchkoľvek politických strán, ktoré sú fašizoidné. Môžeme to uzavrieť tak, že sa o tom na koaličnej báze je to hovorí. Citlivá otázka, hovorí sa o tom a myslím si, že to aj pýta jednu solidnú debatu. Dobre. Čo sa týka aktuálnej politiky, aj tu je viacero tém, ktoré sa dotýkajú aj vás. Či je to tá spomínaná voľba nového šéfa Úradu pre verejné obstaranie, myslím to v zmysle spravodlivosti, teraz nie je úplne celkom konkrétne. Takisto obrovská vec, a to je tá exekučná amnestia. Ak si dobre pamätám, do volieb 2016 tým šla najmä to hnutie Borisa Kollára Sme rodina. Je to aj toto pre vás osobne, pre vládu nejaká inšpirácia, že ideme do toho, alebo... Pre mňa je primárnou inšpiráciou samotný fakt, že na súdoch je 3,7 milióna a nejaké drobné počtu exekučných prípadov. Čiže a to bez je... ohľadu na to, čo by som sa spýtal, idete do toho, to je jasná vec?
V tomto momente? Treba nájsť správne riešenie, samozrejme, ale ja si myslím, že je to dôležité, pretože máme tu bez pochyby niekoľko 100 000 ľudí, ktorí nie sú schopní splácať svoje dlhy. Sú voči ním vedené exekúcie, dnes nie sú spôsobili sa zamestnať, možno práve kvôli lebo tomu. Lebo sa obávajú, že budú mať zmluvu, okamžite exekútor na nich skočí? Akékoľvek zdroje, ktoré zarobia, budú postihnuté exekúciou, treba nájsť tú primeranú mieru, samozrejme, aby to bolo spravodlivé, ale v situácii, v ktorej sa nachádzame, podľa mňa je to čas zrelý na mimoriadne opatrenie. Máte tu nejaký deadline, že dokedy by to malo byť pripravené, zrealizované? Pozrite sa, od 1. apríla sú v účinnosti nové pravidlá pre exekúcie. Súd v Banskej Bystrici. Od 1. marca sme spustili možnosť osobných bankrotov. Ten dopyt je obrovský, takže myslím si, že keď, tak teraz je ten správny čas. Myslím si, že to, ako by to mohlo vyzerať, by sme do leta mohli vedieť. Komunikujeme intenzívne s ministerstvom financií. Samozrejme, treba to aj spočítať, pretože sú s tým spojené aj náklady. Sú s tým spojené aj náklady, aj výpadok. Čiže treba naozaj uvážlivo nastavovať tie hranice, ale intenzívne sa tým zaoberáme. Spýtam sa teda na to, aj keď ešte to není, tak ako hovoríte, celkom upravené, ale predsa len, že aké by mali byť tie parametre, a len zopakujem to, čo už aj ste pred chvíľočkou povedali, že 3 700 000 exekúcií na Slovensku, ľudia nechcú pracovať na zmluvu, hovorí sa o 40 000 až 60 000 ľuďoch, ktorí sú takto teda nejak sami sebou blokovaní, a takisto ďalšie číslo, 60% exekúcií sa týka verejného sektora. Čiže najprv tá otázka, ako si tie parametre predstavujete, čo vôbec tá exekučná amnestia môže pre toho človeka zaťaženého niečím takýmto znamenať? Ak súčasťou opatrení má byť aj exekučná amnestia, to znamená nejaká časť odpustenia časti pohľadávok, tak to sa samozrejme môže týkať len štátu alebo štátnych inštitúcií. Samozrejme, predmetom diskusie je aj vôbec, ako nastaviť proces pre staré exekučné prípady, tak aby netrvali tak veľmi dlho. Takže nerada by som prejudikovala, lebo... Čiže nedá sa ani každá, v tomto momente povedať, čo by mohlo byť odpustené? Sa, že každá zmienka zbuduje hneď množstvo dohád, čo by som veľmi nerada, čiže najskôr by som veľmi rada videla aj čísla a vedela, v akých mantineloch sa môžeme hýbať. Aha, aj z hľadiska verejných financií. A to, čo sa hovorilo, financí, že povedzme, by bolo odpustené môžeme, penále a úroky a to, a že by zostala len tá istina akoby na splatenie. Je to jeden z možných scenárov. Že by to mohlo aj tak vyzerať. Potom to, čo ste naznačili, zaujímavé, to bude vyzerať napríklad pri zdravotnej poisťovni. Máme tu všeobecnú zdravotnú poisťovňu, štátnu poisťovňu. Zatiaľ, čo vedľa nej pôsobia dve súkromné poisťovne, Dôvera a Unión, štátna poisťovňa, keď také niečo príde, bude odpúšťať, povedzme, nejakú časť z tých dlhov svojim poistencom. Čo tie dve? Bude sa snažiť štát, povedzme, nejak otvoriť to aj pre nich, ak by chceli vstúpiť aj tí súkromníci do toho? Práve preto nechcem prejudikovať, ale veľmi intenzívne sa rozprávame so všetkými štátnymi inštitúciami, ktorí sa tento problém týka, samozrejme. A to, čo ja si viem predstaviť, je ako vytvoriť nejaký priestor, aby sa mohli aj iné inštitúcie pridať. Ale samozrejme zákonom môžeme niečo také nastaviť len pre verejný sektor. Čiže oni budú vlastne inými slovami musieť akoby si odpustiť vlastné peniaze? Nechcem prejudikovať naozaj, pretože to nemá zmysel. Dobre, dobre, počkáme na to. Povedali ste jasne, do leta by sme mohli poznať tie základné kontúry toho. Čo sa týka tej poslednej témy, ktorú som mal pre vás, to je tá voľba nového šéfa Úradu pre verejné obstarávanie. Ale keby som aj tak do toho zamontoval takú celú politiku aj stranu Most Hit. Chcel by som sa spýtať, že ako vy vnímate, keďže sme sa nerozprávali aj dlho spolu, to vaše účinkovanie vo vláde, teraz myslím aj vaše osobne, pýtam sa to v súvislosti, že prieskumoch ste dosť klesli, posledný polis, ten vám dáva také čísla, že tesne nad hranicu zvoliteľnosti, aj s týmito vecami všetkými, že či stále si myslíte, že to stálo za to ísť do tej vlády, nechať sa kritizovať, ale
možno s takýmto dôsledkom, že vaši voliči sa od vás budú odkláňať. Vnímate to tak, alebo nie? Ja si stále myslím a som o tom presvedčená, že európske smerovanie tejto krajiny, jasné vymedzenie sa voči fašistickým politickým tendenciám a z hľadiska Mostu Híd, plnenie programu, s ktorým išiel Most Híd do volieb, je dôležité. To, čo môžem povedať, je, že Most Híd svoj program plní, či už je to v oblasti súdnictva, alebo to, čo robíme na ministerstve spravodlivosti, či je to v oblasti regionálnej politiky, alebo v oblasti podpory národnostných menšín. Podarilo sa presadiť niekedy na niektoré naozaj prelomové veci. Keď spomeniem nový fond na financovanie kultúry národnostných menšín, ale aj iné veci. Áno, to je fakt, že aj strana SNS sa v podstate schválila kultúrnu autonómiu na Slovensku. Dobre. Výzvou pre nás. Aj napriek tomu, že to môže stať Most vlastne stratu váhy spoločnosti, nebodaj stratu účasti v Národnej rade Slovenskej republiky po budúcich voľbách? Stojí pred nami v Moste Híd veľká výzva dokázať našim voličom vysvetliť, čo všetko sme dokázali zo svojho programu presadiť počas tejto vlády. Naše budúce výsledky budú závisieť od toho, ako sa nám práve toto podarí vysvetliť a ukázať našim voličom a dostať až k našim voličom to, že robíme to, čo sme slúbili. No, som zvedavý, ako sa vám ich podarí presvedčiť, lebo niektorí hovoria, že na Slovensku, aj vy ste to viackrát hovorili, keď sme sa rozprávali, že nie je všetko dobrý zákon. Že aj to okolo. Čiže vám sa síce podarilo presadiť skutočne extrémne dobré zákony, na čom sa zhodli aj mimovládne organizácie, povedzme pri protischránkovom zákone, ale nie len ňom, aj tie ostatné veci, ktoré ste menovali, riešite justíciu, chcete v Bratislave mestský súd, v Bystrici majú práve súd na exekúcii. A teraz začíname implementovať, preto je dôležitá tá implementačná fáza. Ja som to vždy hovorila, že implementácia je možno ešte dôležitejšia ako samotné prijatie zákonov. Uvidíme, pani ministerka, tu už vás zastavím. Veľmi mi záleží, aby sa nám to podarilo. Dobre, my to budeme sledovať. Posledná otázka, keďže sme to už otvorili, je ten úrad pre verejné obstarávanie. Fantastické výberové konanie pripravila vláda s jediným problémom. Málo kandidátov bez víťaza. Pamätám si, keď pani Táborská zvíťazila vo výberovom konaní, tak pôvodne tam bolo 26 kandidátov. To znamená, že čo si sľubujete od toho druhého kola a potom už aj opozícia hovorí, že poďme takto verejne vyberať všetkých. Ja viem, že keď vyberáte šéfa RTVS, na to je mediálny výbor v parlamente, ale to všetko sa dá nejak tak urobiť, tak povedzte, čo od toho očakávate? Bude už na druhýkrát zvolený nový šéf UVO? Alebo... Neviem, závisí od kandidátov. Ja som rada, že to verejné vypočutie splnilo svoj účel. Ja som veľký fanúšik verejných vypočutí. Inak bol ten človek, ten pán vašim kandidátom Most Híd? Nebol, keby bol, tak by sme museli mať k tomu nejaké... Lebo ste vy ste mu nepodporili? Stranické uznesenia. Tak čiže nič také, hej? Nie. Iba stretnutia. Ja si myslím, že to verejné vypočutie ukázalo, že takýto spôsob výberu má svoj zmysel a ja verím tomu, že v ďalšom kole bude viac kandidátov a budeme vedieť vybrať. Budeme to sledovať. Máte osobného kandidáta, osobného favorita na post šéfa RTVS, tých kandidátov, ktorí sa prihlásili? Vy osobne teraz myslím. Nie. Nemáte? Nie. A tiež som zvedavá na to, ako bude vyzerať to verejné vypočutie. Aj na to si počkáme, nakoniec sme o tom hovorili aj s predsedom Belom Bugárom. Podpredsednička vlády, podpredsednička Mosta Híd, ministerka spravodlivosti Lucia Žitňanská. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste u nás dnes boli. Pekný deň. Pekný deň.